Vieš, bežne sa stáva, že keď ti úplne zamrzne počítač, tak sa zrazu ozve ten zúfalý zvuk ventilátorov, ktoré začnú bežať na maximum. Hej, presne. Točí to úplne naplno. Presne. Procesor je proste zaseknutý na 100%, všetky poplašné systémy hlásia nejakú kritickú chybu a obrazovka vôbec nereaguje. A v tej chvíli je každému úplne jasné, že problémom nie je nedostatok elektriny v zástrčke. Hej, je to skôr masívne preťaženie samotného systému. Presne tak. Dá sa to vyriešiť nejakým tvrdým reštartom, alebo, a to je ten ideálny prípad, inštaláciou špecifickej hardvérovej záplaty. Takže, začíname náš dnešný detailný rozbor materiálov. Teším sa. Na stole tu máme obrovskú kopu výskumných správ, rôznych štúdií a klinických poznámok, ktoré naznačujú proste niečo neuveriteľné. Hej, sú to mimoriadne fascinujúce veci. Naša biológia, teda to, ako funguje ľudské telo, sa do veľkej miery riadi úplne rovnakými princípmi ako ten zamrznutý počítač. Misia našho dnešného skúmania je jasná. Chceme zistiť, ako fungujú zložité stavy preťaženia nervového systému však. Presne. Zistiť, prečo ľudské telo nie je len nejaká náhodná chemická polievka, ale obrovská komunikačná zbernica. A najmä to, ako dve veľmi špecifické látky suramín a cholín dokážu v tomto systéme fungovať ako tie povestné hardverové záplaty. No, to fascinujúce na týchto výskumoch je vlastne to, ako menia náš taký ten základný pohľad na biológiu. Ako to myslíš? Keď sa na neurológiu a bunky pozrieme cez optiku systémového inžinierstva, zrazu to do seba všetko zapadá. V tých materiáloch sa spomína koncept unifikovanej teórie saturácie. To je vlastne to preťaženie. Hej. Zoberme si napríklad taký oxidačný stres, teda reaktívne formy kyslíka, takzvané ROS. V klasickej medicíne sa často opisujú jednoducho ako nejaký zloduch. Ako toxický odpad, ktorý treba proste zničiť, nie? Presne tak. Ale z pohľadu toho inžinierstva je to tzv. Termálny šum. Keď bunka zaznamená nejakú hrozbu, napríklad environmentálny stres alebo vírus, tak ona nezačne len tak náhodne odumierať. Jasné, ona prejde do obrany. Hej, úmyselne prejde do obranného postavenia. Bunkové elektrárne, teda mitochondrie, vedome znížia svoj výkon. Aha, takže prejdú do režimu čiastočného výpadku prúdu. Presne. A začnú tento šum, ten oxidačný stres, produkovať ako takú obrannú dymovú klonu. Systém hlási chybu a spúšťa núdzový režim. Dobre, poďme si to ale rozmeniť na drobné, lebo túto začína byť naozaj veľmi zaujímavé. Počúvam. Pri tom počítači vieme, že senzor zaznamená teplo a spustí ventilátor. Ale ako vôbec bunka zistí, že tak povediac nože horí? To je výborná otázka. Lebo z tej kopy papierov, čo tu máme, neustále vyskakujú tie dva prístupy k riešeniu tohto požiaru. Suramín a cholín. Každý na to ide úplne inak. Hej, ten mechanizmus je diametrálne odlišný. Všimla som si, že pri suramíne sa hovorí o blokovaní nejakých purienergných portov. Ak to chápem správne, ide o komunikačné brány priamo na povrchu bunky. Presne tam. Normálne tam prúdi ATP, čo je palivo, nie? Ale keď bunka praskne alebo je pod tlakou, to palivo sa vyleje von do medzibunkového priestoru. A zrazu to funguje ako taká rozliata kyselina, ktorá spustí všetky poplašné sirény v okolí. Únik toho extracelulárneho ATP je skutočne ten ultimátny požiarny poplach pre celé bunky naokolo. A tu do hry vstupuje ten suramín. Hej, suramín funguje ako nepriama firewall záplata. Je to obrovská, vysoko nabitá molekula. Takže on to nejako zalepí. Dá sa tak povedať. Keď sa dostane do systému, jednoducho tieto porty fyzicky upchá. Zaplní senzory. Z pohľadu tej bunky sa zrazu stane to, že ten alarm stíchne, pretože k senzoru sa vôbec nedostáva signál o nebezpečenstve. Systém si tak povediac nasadí klapky na oči. Presne, oslepne voči tomu poplachu. Lenže tu mi svieti obrovská kontrolka. Keď prelepíme senzor požiarneho hlásiča v nejakej budove, tak ten alarm síce stíchne a ľudia si myslia, že všetko je fajn, ale ten oheň tam predsa teoreticky môže stále horieť. Nevznikne v tom biologickom systéme nejaký absolútny chaos, keď sa tie klapky nasadia a zruší sa poplach? Vznikne. A tento moment je absolútne kritický. Výskumy ho opisujú pod termínom purge surge, čo by sa dalo preložiť ako taká nárazová očistná vlna. Očistná vlna. Akože všetko ide von naraz. Hej. Keď suramín zablokuje ten poplach, mitochondrie opustia núdzový režim a systém nadobudne pocit, že nebezpečenstvo proste pominulo. A čo urobí ako prvé?
Začne okamžite dobiehať prácu, ktorá stála. V tom preťaženom systéme sa totiž rutiny zberu bunkového odpadu vôbec nevykonávajú. Keď sa systém zrazu odomkne, naraz sa spustia všetky meškajúce čistiace procesy. Aha, takže bunky začnú hromadne vyhadzovať tie uložené ťažké kovy, toxíny a nefunkčné proteíny do krvného obehu? Presne tak. A tento obrovský jednorázový vývoz odpadu spôsobí, že ten termálny šum, tie reaktívne formy kyslíka, na začiatku prudko stúpnú. No to musí byť obrovská nárazová záťaž. Extrémna záťaž. Takže suramín je síce akože silný nástroj, ale odomknutie systému touto cestou pripomína skôr otvorenie stavidiel na priehrade. Hrozí, že tá úvodná vlna strhne proste všetku so sebou. Hej, presne to sa môže stať. A na druhej strane tu máme ten cholín. Keď sa pozerám na jeho mechanizmus v našich poznámkach, on vôbec nepripomína prelepenie senzora. Skôr mi to príde ako priame spustenie protipožiarnych ostrekovačov priamo nad ohniskom. To je výborná analogia. Cholín pôsobí ako priamy tlmič a jeho prístup k tomu hardvéru je zásadne odlišný. Čiže on to neignoruje? Nie vôbec. Slúži ako primárny stavebný materiál pre acetylcholín. A acetylcholín sa nesnaží systém oslepiť voči hrozbe. On priamo komunikuje s imunitnými bunkami. Ako s nimi komunikuje? Cez nejaké iné brány? Hej, viaže sa na špecifické komunikačné brány známe ako alfa-7 receptory priamo na povrchu týchto buniek. Jasné, o tých sme už čítali. Ako náhle sa tam naviaže, vo vnútri bunky sa prepne výhybka, ktorá úplne zablokuje produkciu toho hlavného zápalového proteínu, NF-κB. Aha, takže zatiaľ, čo suramín len vypne zvuk sirény, cholín zoberie imunitným bunkám zápalky. Presne. Výsledkom je okamžitý a predovšetkým veľmi stabilný pokles oxidačného šumu bez akejkoľvek chaotickej očistnej vlny. Dobre, požiar je teda pod kontrolou, plamene sú preč, ale vieš, každý, kto niekedy videl vyhorené elektrické vedenie, vie, že po uhasení požiaru sa nedá len tak nahodiť poistky. Hej, káble sú zhorené. Káble sú obnažené, podvozok stroja je proste zničený a tu materiály ukazujú, že cholín robí niečo oveľa komplexnejšie, než len hasenie požiaru. Rieši samotnú rekonštrukciu tej komunikačnej zbernice. Áno, to je jeho ďalšia dôležitá rola. Preťažený systém totiž drží pomyselný plymový pedál, čo je v mozgu glutamát, neustále na 100%. Cholín dodáva suroviny na vytvorenie brzd. Ale prečo je oprava samotnej izolácie tých káblov taká dôležitá? Čo sa vlastne deje v nervovom systéme, keď je tak dlhodobo presýtaný? Strata izolácie je asi jeden z najničivejších následkov chronického preťaženia. V biológii túto izoláciu drútov predstavuje myelínová pošva. Jasné, ten obal nervov. Hej, keď je v systéme priveľa šumu a zápalu, táto izolácia sa stenčuje. A keď nervovému vláknu chýba ochranný obal, signál, ktorý ním prechádza, nemôže ísť úplne priamočiaru. Začne unikať. Začne presakovať do okolia. Odborne sa to nazýva induktívna väzba, alebo jednoducho anglicky crosstalk. Počkaj, ak by sme to preniesli do praxe, znamená to, že signál, ktorý má ísť napríklad do centra na spracovanie zvuku, tak on proste preskočí do motorického centra? Hej, presne to sa stane. Wow, tak toto by predsa mohlo vysvetľovať obrovské množstvo symptómov pri senzorickom preťažení. Napríklad takéto logické chvenenie, keď vonkajší hluk spôsobí, že mozgový hardvér začne skratovať a prejaví sa to napríklad ako stimming. Myslíš tie opakované fyzické pohyby? Hej, presne to. Telo sa jednoducho snaží nejako spracovať ten presakujúci šum. Presne to sa deje na tej hardvérovej úrovni. Keď cholín pomáha túto dielektrickú izoláciu obnoviť, on zabezpečuje, že dáta opäť putujú čistými kanálmi presne tam, kam majú, bez toho, aby to iskrilo po okolí. A to robí cez ten vágový reflex? Áno. Zároveň aktivuje vágový protizápalový reflex. Tým, že zastavuje produkciu špecifických chemických poplašných zvončekov, napríklad IL-6 a podobne, bráni tomu, aby zápal fyzicky prebudoval tkanivá. Takže udržuje aj tie svaly nejaké funkčnejšie? Hej. Udržuje mäkké svalstvo, či už sú to steny ciev alebo orgánov pružné a poddajné, namiesto toho, aby zhrublo a stvrdlo v dôsledku toho neustáleho stresu. Tu ale musím pridať trochu skepsy z pohľadu toho inžinierstva, vieš? Počúvam. Znie to úžasne, ale ak cholín funguje ako nejaká permanentná brzda a neustále tlmí signál a zápal nestane sa z toho pasca, ak má ten systém neustále zatiahnutú ručnú brzdu, nebude vo výsledku úplne letargický a spomalený? Chápem, kam ty mieríš. Lebo ako by sme ten počítač nezrýchlili, ale len mu znížili výkon procesora na minimum, aby sa neprehrial. Ako vôbec telo rozozná rozdiel medzi upokojením siete a jej úplným vypnutím?
táto pochybnosť je absolútne na mieste. No v biológii to funguje predsa len oveľa sofistikovanejšie vďaka existencii rôznych typov prijímačov na bunkách. Akých príjimačov? Zatiaľ čo na imunitných bunkách cholín ten zápal vypína, na svalových bunkách komunikuje prostredníctvom úplne inej sady receptorov, konkrétne muskarinových M2 a M3 receptorov. A tie robia čo? Tie neriadia tlmenie, ale tzv. Mechanický tón. Nejde o nejaké uvoľnenie svalu do stavu úplnej ochabnutosti. Tieto receptory aktivujú špecifické procesy, ktoré uvoľnia vápnik a spôsobia naopak pevnú, koordinovanú kontrakciu. Aha, takže systém sa nevypína. Presne. Tá brzda tam nie je na to, aby vozidlo úplne zastavila, ale na to, aby mu umožnila prechádzať zákrutami bez toho, aby vyletelo z cesty. To je skvelá analogia. Tým, že sa odstráni ten šum a omyly v signále, ten správny signál môže prechádzať mimoriadne silno a čisto. Dobre, chápem to. Takže káble sú opravené a brzdy fungujú plynulo. Ale to nás privádza k ďalšiemu masívnemu problému, ktorý v týchto štúdiách proste neustále vyskakuje. Čisté káble sú nám totiž úplne na nič, ak je centrálny logistický uzol a chladiaci systém zanesený nejakým toxickým odpadom. Bavíme sa o črevách a pečení, predpokladám. Presne tak. Ak by sme použili metaforu tej továrne, črevá sú ako taký jeden obrovský dopravníčový pás. Keď sa ten pás z nejakého dôvodu zastaví, odpadky sa nielenže začnú hromadiť, ale začnú korodovať a toxický kal začne presakovať rovno do hlavnej napájacej siete celej továrne. Hej, a to je problém. A vyzerá to tak, že ten istý cholín, ktorý pred chvíľou opravoval izoláciu v mozgu, nielenže znovu naštartuje motor tohto dopravníkového pása, ale on ešte aj dokáže utesniť tie potrubia. Ako presne sa toto stane? Keď sa pozrieme na preťažené systémy, takmer vždy vidíme zlyhanie hybnosti čriev, tzv. Črevnú stázu. Dopravníkový pás sa zastaví. A všetko stojí. Hej, a keď sa obsah čriev nehýbe, tie baktérie, ktoré tam žijú, začnú stagnovať. Ako obranný mechanizmus si začnú budovať masívne biofilmy. To sú tie bakteriálne vrstvy. Presne, sú to v podstate také hrubé betónové bunkre, ktoré ich chránia, ale zároveň zhoršujú celé prostredie. A v tomto momente prichádza cholín. Čo tam spraví? Cez svoj acetylcholínový formát sa naviaže na svalovinu čriev a doslova prikáže spustenie peristaltiky cez tie spomínané M3 receptory. Fyzicky reštartuje ten pás a splachuje tento stagnujúci ekosystém. A čo to utesnenie tých potrubí, aby ten kal nepresakoval ďalej do krvi? To je druhá fáza operácie. Súčasne s tým, ako sa pás pohne, acetylcholín dáva inštrukcie samotným bunkám, ktoré tvoria výstielku čreva, aby spevnili svoje tzv. Tesné spoje. Tight junctions, aj. Presne. Ak by sme sa opäť vrátili k inžinierstvu, tieto spoje sú ako nejaké tesnenia medzi trúbkami. Ak sú povolené, do krvného obehu začnú proste unikať bakteriálne endotoxíny, napríklad LPS. Aha, a vo svete elektroniky sa tomuto nežiaducemu úniku hovorí špinavý prúd, teda dirty current však? Áno, presne tak. Neustále zanáša systém a spôsobuje to mikroskraty. Cholín túto logistickú bránu fyzicky uzatvára. A aby sme nezabudli na chladiaci systém našu pečeň. Jasné, chladič. Čo sa deje tam? Tam sídlia špeciálne imunitné bunky, Kupferové bunky, ktoré fungujú ako prehnane horliví strážnici. Cholínova dráha im prikáže stlmiť zbrane, čím sa drasticky zníži produkcia zápalu priamo v pečení. Detoxikácia tak môže prebiehať na plné obrátky bez toho, aby sa ten chladič prehrial. Dobre, poďme si to zhrnúť, lebo je toho dosť. Zastavili sme poplašné sirény, opravili sme izoláciu na kábloch, reštartovali sme dopravníkový pás v črevách a pretesnili potrubia. A chladič v pečení beží potichu. Znie to ako perfektne pripravená továreň, že? Úplne. Ale natíska sa úplne fundamentálna otázka. Odkiaľ tento čerstvo vynovený systém vezme stabilnú elektrickú energiu na to, aby vôbec fungoval? No, elektrárne. Objavuje ďalší dôležitý hráč inozitol. A mne to proste nedáva celkom zmysel. Prečo? Veď doteraz to vyzeralo tak, že cholín dokáže spraviť všetku tú ťažkú prácu úplne sám. Tlmí, opravuje, zrýchľuje. Prečo do tohto krásneho systému vôbec potrebujeme zapájať ešte aj inozitol? Čo prináša na stôl, čo cholín nedokáže? Cholín skutočne rieši drvivú väčšinu problémov s logikou a tou kabelážou. Údržba softvéru a káblov je však jedna vec, ale infraštruktúra samotnej elektrárne je vec druhá. Inozitol riadi stabilitu a amplitúdu samotného signálu.
To hlavné sa však deje vtedy, keď cholín a inozitol pracujú spolúčne vo dvojici. V čom je tá ich synergia taká kľúčová? Je absolútne nevyhnutná pre tvorbu fosfolipidov. Bez toho, aby sme zabiehali do hlbokej chémie, stačí si povedať, že fosfolipídy sú fyzické tehly, z ktorých sú postavené steny buniek a samotných mitochondrií. Takže oni spoločne doslova múrujú nové steny tých elektráreň. Presne tak. Vnútorná membrána mitochondrie musí byť absolútne štrukturálne pevná. Ak je poškodená stresom, generátor začne rýchlo strácať výkon. V tom inžinierskom žargone sa to volá udržiavanie stabilnej napäťovej vetvy, teda delta psi. Aha. Ak nemáte pevný obal, nedokážete v elektrárni udržať tlak. Ak cholín a inozitol spoločne nevybudujú tieto pevné steny, ten systém pri každej väčšej záťaži zažije opäť čiastočný výpadok prúdu. A znovu spadne do toho núdzového režimu, o ktorom sme hovorili na začiatku. Hej, stabilná membrána znamená jednoducho obrovskú energetickú rezervu na akékoľvek zložitej výpočty a procesy. Tá teória prepojenia hardvéru, napäťových vetiev a izolácie je fakt strhujúca, no chcem nás trochu vrátiť do reálneho sveta. Vieš, trochu mimo mikroskop. Jasné, do praxe. Medzi materiálmi tu máme aj výpovede opatrovateľov z praxe. Čo toto všetko znamená pre človeka, ktorý sa dennodenne stará o takto preťažený systém? Predstavme si opatrovateľa, niekoho, kto trpí extrémnym senzorickým preťažením. Z praktického hľadiska, aké sú tie viditeľné rozdiely medzi tým, keď sa na systém použije stratégia tvrdého odomknutia suramínom a tým, keď sa nasadí to postupné prekáblovanie cholínom? Očakávania predsa musia byť úplne iné, nie? Sú. Ten pohľad z praxe je tu kľúčový, pretože teória v labáku sa často líši od toho, čo zažíva rodina doma. Dopad suramínu je pro opatrovateľa extrémne rýchly a viditeľný. Ako rýchly? Výskumy často holeja o tzv. Zolpidemovom okne, ktoré nastáva už počas prvých 48 hodín, zrazu dôjde k rapidnému odomknutiu kognície. Z ničoho nič. Hej, objavuje sa niečo, čomu sa hovorí Zolpidemová logika. V praxi to znamená, že zrazu vidíte neprerušovaný očný kontakt, človek začne produkovať štrukturované vety, objavuje sa komplexné emocionálne vyjadrovanie. Wow, a tiež si pamätám, že tam opisovali vymiznutie tých zrútení sa v hlučnom prostredí, že ten signál sa v mozgu prestal orezávať a systém zvládal spracovať aj rušnú miestnosť bez paniky. Presne. To musí znieť pre mnohých ako proste absolútny zázrak. Znie. A do veľkej miery to zázrak z pohľadu pozorovateľa fakt je, pretože vidíte plne odomknutý systém v jeho maximálnom výkone. Lenže, ako sme spomínali na začiatku, je to vynútená zmena stavu. Systém má prelepený požiarny hlásič. Presne. A to so sebou nesie obrovské riziko počiatočného chaosu, tej očistnej vlny, keď sa telo začne naraz zbavovať nazbieraného odpadu. Je to nesmierne búrlivé a pre ten organizmus mimoriadne náročné obdobie plné výkyvov. No a naproti tomu prístup toho cholínu je pre opatrovateľa asi úplne iná skúsenosť, že? Úplne iná. Neprichádza s tým ten filmový, dramatický reštart v priebehu pár hodín. Neuvidíte okamžitý zvrat. Ale, a to je dôležité, nezažijete ani to búrlivé vyprázdnenie odpadu a chaos. Takže je to také plynulejšie. Hej. Cholín dodáva systému plynulé, stabilné tlmenie oxidácie. Tá obnova sa deje pekne krok za krokom, telo pomaly buduje tú stratenú izoláciu nervov, postupne opravuje dopravníkový pás v črevách a stiahuje plamene zápalu. Znie to tak a túto analogiu tu teraz jednoducho musím použiť, že suramín je ako ten tvrdý reštart firemného servera s okamžitou inštaláciou najnovšieho operačného systému. Hej. Zamestnanci hneď ráno vidia nové funkcie, všetko svieti a funguje, no samotný server sa môže vzadu vrácku dusiť a prehrievať, pretože sa snaží spustiť 1000 aktualizácií naraz. Kdežto cholín je skôr ako taký tichý, špičkový IT technik. Výborné prirovnanie. Príde v noci do firmy a bez toho, aby čokoľvek vypol, za plného chodu postupne nahrádza prelomené káble, pridáva pamäť, utesňuje chladenie a upokojuje celú sieť. Na prvý pohľad sa ráno možno nič nezmenilo, ale po týždňoch si zrazu všimnete, že všetko beží rýchlejšie, nepadá systém a nič neskratuje. Trvá to podstatne dlhšie, ale je to tiché a stabilná práca.
Je to naozaj veľmi presné prirovnanie. Oba tieto nástroje riešia proste rovnaký fundamentálny problém, ktorým je saturácia, teda to preťaženie biologického hardvéru. Ale každý na to ide inak. Hej, tie cesty údržby, ktoré volia, sú diametrálne odlišné a prinášajú odlišnú dynamiku do bežného života toho pacienta aj jeho okolia. To nás vlastne pomaly privádza k uzatvoreniu našho dnešného ponoru do týchto zložitých materiálov. To najdôležitejšie, čo sme tu dnes zistili, je, že biologické preťaženie, nech už je vyvolané toxínmi, skrytými vírusmi alebo extrémnym stresom, sa naozaj nespráva ako nejaká magická choroba. Nespráva. Je to fyzika. Presne. Správa sa to presne ako saturácia signálu v telekomunikačných sieťach. Liečba takýchto hlbokých stavov vôbec nemusí byť o tom, že budeme nekonečne potlačať jeden symptóm za druhým rôznymi liekmi. Je to primárne o obnove niečoho, čomu inžinieri hovoria laminárne prúdenie. O tom, aby signál telom prechádzal hladko, čisto a bez interferencií, čo sa dá dosiahnuť iba tým, že cielene a precízne odomkneme tie správne logické zámky priamo na tom biologickom hardvéri. A práve vďaka chápaniu týchto mechanizmov, vďaka tomu, že už vieme, kde má telo umiestnené svoje komunikačné porty, kde má tie brzdy a ako stavia svoje napäťové vetvy, môžeme aplikovať nástroje, ktoré ten zúfalý systém nenútia do nejakého ďalšieho boja. Jasné. Namiesto toho mu dajú presne to, čo potrebuje, aby sa z toho núdzového režimu dokázal plynulo vrátiť do stavu údržby a stabilného plného výkonu. A predtým, než to celé úplne uzavrieme, mám tu jednu provokatívnu myšlienku, ktorá mi normálne nedá spať. Tieto výskumy ju priamo nespomínajú, ale ona sa prirodzene z tohto všetkého vynára. Počúvam, sem s ňou. Dnes sme tu rozoberali rôzne molekuly a zlúčeniny ako suramín či cholín, ktoré fyzicky odomýkajú a prepájajú receptory. Dávali ich do tela proste ako chémiu vo forme liečiv. Ale ak naša biológia naozaj, úplne bez nadsádky, reaguje na rovnakých princípoch ako logické brány, prenos napätia a hardverové siete, neznamená to náhodou, že jedného dňa túto chémiu budeme môcť úplne preskočiť? Akože použiť niečo iné namiesto liekov? Hej. Dá sa celkom dobre predstaviť, že v blízkej budúcnosti by sme mohli využívať doslovné elektronické mikrozáplaty, malé neinvazívne zariadenia, ktoré by vysielali napríklad špecifické rádiové alebo jemné elektrické frekvencie, presne naladené tak, aby priamo otvorili alebo zablokovali tie spomínané purinergné porty. Úplne bez jedinej prehltnutej pilulky? Presne, bez akýchkoľvek vedľajších metabolických účinkov na pečeň či žalúdok. Znamenalo by to vlastne koniec éry tradičnej biochémie a začiatok čistej, úplne presnej bioelektroniky. Fia, to je silná myšlienka. Že odpoveď na túto otázku si na teraz musí nájsť asi každý z nás sám. Ale predstava, že ten zamrznutý počítač, ktorým je naše preťažené telo, raz budeme opravovať len odoslaním správneho bezdrôtového kódu, to mení úplne všetko.